Sľuby v autosalóne zvykneme dodržiavať, tak poďme späť k najmenšej Audine. Tu vidíme v praxi dnes taký progresívny systém downsizingu. Malý objem motora s priamym strekovaním paliva a jeho vysoký výkon podporovaný turbom. Výsledok tohto riešenia sa prejaví na nižšej spotrebe. Aj na dnes tak preferovaných nižších emisiách a čo je podstatné, veziete sa v aute, ktoré má silu a po zašliapnutí plynového pedála krásne potiahne. Je jedno, či sa potrebujete v meste rýchlo zaradiť po predbiehaní, alebo sa veziete na diaľnici maximálnou povolenou rýchlosťou. Vždy máte dostatočnú výkonovú rezervu. Teda aspoň v tomto konkrétnom prípade, keď sa dá z benzínovej 1.4 vytlačiť až 122 koní pri 5000 otáčkach. 7-stupňová prevodovka S-Tronic je v takejto konštelácii tichý, rýchly a spoľahlivý pomocník. Najmä v mestskej premávke je jazda s takýmto automatom priam potešením. Rýchlosti môžete radiť aj manuálne, ale to je naozaj zbytočné. Hoci je podvozok nastavený tvrdšie, v kabíne nepočujete žiadne vonkajšie pazvuky. Konštatovanie na záver. A1 nebude na našich cestách masovka, ale ľahko sa stane obľúbencom úspešných jedincov, najmä z mladšej generácie.